Baví ťa grilovať? Tak nám to ukáž a vyhraj skvelé ceny na www.grilovačka.zmovino.sk. Zdravím vás, milí priatelia, vítam vás na grilovačke s Movinom. Dneska si pripravíme akéhoto lososa. Asi sa budete čudovať, prečo má takú farbu. Vlastne tento losos sa marinuje 48 hodín a kebyže chceme, tak ho vieme konzumovať aj surový, ale my sme ho marinovali len 24 hodín, aby sme získali krehkosť a tým pádom nám príprava na grille nebude dlho trvať. Marinovali sme ho v cviklovej šťave, išiel tam ešte kôpor, cukor, sol a takéto ružové víno, citronová šťava a citronová kôra. Vždy, keď ideme grillovať lososa, či už to je na grille, alebo doma na panvičke, tak ho dávame na grill kožou dole. Ako prílohu si pripravíme grillované cherry paradajky a pak choi. Pak choi je vlastne čínska kapusta. Na grill lososa necháme trošku zapiecť, aby tá koža bola chrumkavá. Ako preliv k tomuto lososu som sa rozhodol použiť koriandrové pesto so sezamom. Obidve suroviny sa hodia gribe a majú výraznú chuť a vôňu. Pak choi negrillujeme dlho, pretože chceme, aby nám ostal chrumkavý. Kontrolujeme si lososa. Pak choi môžeme dať hore. Krásne zatiahol. Tri paradajky. A opekáme tak 3-4 minútky na grille. A ostane mal vo vnútri krásne ružový. Medzi tým si môžeme nachystať tanier pre servírovanie. Užijeme takéto hráškové výhonky. Máme si dať troška koriandrového prelivu so sezamom. Pak choi máme pripravený. Môžeme si ho rozkrojiť na polovicu. Krásne chrumkavý. Priliať olivovým olejom. Ak to má rád cesnakovú chuť a vôňu a nebude sa večer so ženou boskávať, tak to môže ešte trošku preliať cesnačkom. Tri paradajky máme krásne ugrilované. Toto jedlo by som odporúčal viacej pre ženské pohlavie, keďže je to vlastne ľahké jedlo, zeleninka, kus dobrého filet lososa. Príprava lososu nikdy netrvá dlho, nechceme ho vlastne vysušiť. Chceme, aby ostal krásne šťavnatý. To má raz viacej prepečeného lososa, samozrejme si ho nechá dlhšie na grille, ale ja odporúčam krásne v strede ružového. Kto si nie je celkom istý, tak vám poradím, kľudne si ho môžete nakrojiť, tedy vlastne zistíte, kto si má raz prepečený. Ja už by som ho konzumoval aj takto, ale keďže som to odporúčal viacej ženám a to pohlavie je citlivejšie a ľúbia frflať, tak im ho dáme ešte na grille. Lososa máme hotového. Môžeme ho takto ľahko zakvapnúť tým koriandrovým pestom so sezamom. Rukami nasírovať chuť. Nech sa vám páči, vážené dámy, vážení páni, dobrú chuť vám prajem. A odporúčam fajnové ružové vínečko na doplnenie chuti. Na zdravie. Máš zaujímavý recept, s ktorým sa chceš podeliť? Tak neváhaj a zapoj sa do súťaže o zaujímavé ceny. K tomuto receptu znova nejak by som odporúčil dva druhy vína. A poviem prečo, lebo človek aj v jedle, aj v živote hľadá harmóniu. Keď sa týka jedla a vín, harmónia chuti a harmónia farie. Keď máme lososa, tak vždy nás to spája s nejakou ružovou farbou a preto som vybral k tomu jedno rúžové víno a rulančedy. Nie len preto, že je to veľmi ušľachtilé víno, ale preto, ak poznáte hrozno, má to až takú šedú, tmavo-rúžovú farbu. Tá harmónia chuti a pohľadu na víno a na jedlo veľmi pekne sa zladí s tým lososom, ktorý vlastne je tam troška aj paradajok. Takže naozaj dokonalá harmónia chuti. Ďalším vínom je rozé, ružové víno z našej kolekcie Tužba. Je to preto nazvané rozé len, lebo je to zložené z viacerých odrôd. Modrého hrozna je to z Frankovky, troška z Vavrinca a jemne Cabernetu Sauvignon.
k tomu lososu tieto dve vína sú ideálne spojenia. Viac receptov a informácií o súťaži nájdete na www.grilovac-movino.sk.